Dostať darček je niekedy ošemetná záležitosť, hlavne vtedy, ak si darca vôbec neskontroluje, čo obdarovaným darúva. Presne takýto darček dostane Fila. No a aby toho nebolo málo, jedno tajomstvo má aj Mariena. Aké? To sa dozviete v dnešnej časti Babiek v podcaste. Anča, kúkaj, to už leto na hovado a venkuci normálne ešte posýpajú. No a tiež som si to všimla. Však furt jak sa kydám po ulici k Mariene, tak mám topánky plné tých jakýsich drobných kamienkov. Že by sa tie služby mesta načisto zbláznili? Že keď už ako ľudia nestú tak draho parkovať kárami, no tak im robá takýto luxusný servis a zasypávajú asi tie jamy štrkom. No možno áno. Veď si zeber o tom, jak som sa skydala s bicyklom, bol dokonca veľký článek na PN-kách. Ale to ozaj, to som nevedela. Naozaj? No, keby si dobila MacBook, mohla by si čítať všetky novosti. No ja iba to ABčko, no ale tam o tebe nepísali. Keď budeš v ABčku, až potom budeš slávna. No, čo to neseš pod pazuchu, Filenka? Však ty si nikdy nič nečítala. No ahoj, Marienka, ahoj, kde si bola? Ahoj, tie dievčence, ale však len sa tak tu potulujem po okolí, kúkam, čo majú susedia nové, čo roste, čo tu zasa nové, jaká diera pribudla, no tak. No a to sa chodíš akože s kýblom prechádzať? Nehovor mi, Mariena, že to ty tu rozsypávaš ten bordel po ceste. Aj sa mi to jaksi nezdá, že tie kamene sú furt len toto okolo tvojho domu. No ale, a čo ty to máš? Jakú knihu? No toto si vám je veľká vzácnosť. Doniesol mi toto kostolník Dušan, že to dosi dal do obetných darov, ale farál to nesce. Že sa mu to nehodzi, lebo nevarí. No reku, či to nesceme my? Nejaká moderná kuchárska kniha je to. No teda, no na to máš možno ako odplatu za to, Jako sa na teba minule vyrúcili. Vidíš, človek sa dočká ešte aj ospravedlnenia, aj keď v podobe knižky. No a teda, že ten farálko, že si aj pomyslel rovno na teba, Fila, to je dojemné. No ale ani som to ešte neotvorila, som sa chcela rovno s vami podeliť o radosť. No veď viete, že tá zdieľaná radosť je najlepšia. No ale bola som aj v obchode, že by sme si z toho čosi hnedka aj uvarili. Mám kuracie prsá, no tak volačo friške. Fíha, no ešte, že som nejela. No ste pripravené? No ja áno, vytahuj. Fila, my si zavríme oči. No to ma podrž. To je čo? Kto to mohol recepty? Panna na nebi, čo to je? Schovaj to! Nie, ešte to vytáhni. Však som to nedočítala. Obrázok mi nedovolil sa sústrediť. No ale čo to tam je, Anča? Stojená receptov, ako pripraviť ženu na zrušenie. Poďme sa rýchlo prežehnať, Fila. To sa takúto knihu vôbec napísal. Kto to napísal a doniesol to ešte aj do kostola? No, ale však taká kniha, Adam, nemôže mať daný spisovateľa. Ten farár, no to ty vám je nehadebník slušným ženám takúto hanbatú knihu. Ale naurazilo, že mi to kostolník ponúkol. Čo si o mne myslí? Alebo že by mi tým chcel nebodaj niečo naznačiť. Farál si to isto zle prečítal a rovno si myslel, že to bude naozaj volajaká kniha receptov. Svet je hore nohami. Ale ja som si to aj myslela, lebo som očula, že sa dejú ve vedení nejaké nezrovnalosti. Že zem vám ani není gulatá. A to som očula ja. No a keď není gulatá, jaká by bola? Hadam len nie je plochá. No to som ledva minule vyšlapala bicyklom do kopca. No. Však som funela jak slon. No veru. To však nemôže byť plochá. No však... Minimálne je šikma. Ja si to tak myslím, no, že je vlnitá. No ale plochá rozhodne nemôže byť. No však kúknite sa, koľko na nej trčí bytoviek a korene stromov, ako čo by to pretrčalo z vesmíru, ze spodku. No veď presne, musí byť gulatá. Točí sa to jak Ančin bicykel. No a dievčence, no a čo urobíme z tú knihu? Však keď to bol dar, no mali by sme to nahlásiť na ten arcidiskontný úrad. To nikdy. S tým ja už nechcem mať nič spoločné.
No ale však keď to nechcete teda, tak ja si ju nechám. Aj tak nemám čo čítať. A možno tam nájdem niečo, čo poteší aj vás. No kúkneme si obsah. Na začiatku každej poradnej knihy receptov bývajú vždycky predjedlá. To poznám. To čo tu dali? Jaké obrázky? No a to je teraz v móde? Chuderka. Však není ani pekne oblečená, teda vyzlečená. A tento tu vedľa nej, že by jej takto sporo odetý išiel chystať večeru? No ale však ako podľa spoločenského bontónu musíš byť priedený slušne oblečený, nie? No nie vyzlečený. Však ako takto, keď sú obaja taký bez oblečenia, však sa môžu aj obariť. Mali by sme to nahlásiť farálovi. Nech tých nehanebníkov, čo mu to dali ako obetný dar, už ani nevpustí do kostola. Čo ja teraz ešte aj s týma ceckami urobím kuracími? Som sa tešila na nový recept, a však asi to zase len na prírodno odusím. No, dievčente, veď my už ani nevieme parádno, čo je vzrušenie. Ach, dievčence moje, zrušenie boli sliepky moje. Každé ráno som so vzrušeným chodila kúkať, koľko mi dali vajec. A čo sa stalo, Marienka? A chýbajú ty vajca? Ale na život bez vajec sa dá zvyknúť. Ale ten cit, čo mi tie sliepky vždy dávali, veď oni boli moje zlatíčka. No, to v tej knihe, jak to tak listujem, sa o vajcach píše volačo iné. Ale máš pravdu, vyzeráš taká opustená. No, nechcela som ti to ako hovoriť, ale ja keď som ta dneska videla s tým kýblom, no vyzerala si jak taká stará, ošemetná baba. Dievčence, musím sa vám priznať, volačo vám poviem. Ale dojdite, až keď sa zetmie. A zeberte aj voláke svetlo ze sebu, určite sa zíde. Ježiši, jak som sa zlákla. Fila, to si ty? Na čo tu šaškuješ s tým zapalovačom? Veď povedala, že si máme zádohen, no. Dievčence, poďte za mnou, ale potichučky. Kuchnite, počujete? Pšt, tam sú moje zlatíčka, rozumiete? Tí policajti ich tu ozaj držá. Tot im nahádžeme zrna a vieš, ako si povedala Filenka, že sa predobkajú, už im chýba iba kúsek. Cítim to. Pomáham im preškrapkať dieru ven. Videla som to v jednom filme. To bolo o tom, čo sa preškrábal z väzenia na slobodu. Útek z väznice Šúšen. To bol ten Don Kichot, alebo, počkať, iný to bol. Barón, markíz. Grof Monte Cristo. Áno, tento bol. Toľko škrapkal do scény, až sa vyškrapkal z väzenia ven na slobodu. Škrapte, dievčence, škrapte! Ale to tam isto škrabal statný chlap z nejakú lopatu a nie ja s nohtami. Veď si mala povedať, že si mám k tej baterke pribaliť aj voľakú rašplu. Mne by sa hodila skôr špachtla. Ale nemôžem si pomôcť, dievčence. Viete, ak som čítala tú knihu, ja furt myslím na toho fešáka z nej. On ty vám bol celý taký dobre stavaný, teda akože v tvári. A celkom sa podobal na Ferinka Kúrenára. Zobáčik, dievčence, vidím zobáčik, chuderky moje. Anča, to daj im z toho kýbla zrna. No daj. To je zrno? To sú není kamene. Mara, ale však toto je vykydané všade na ceste k tebe. No, veď ja im značím cestu. Ako Janko Hráško tak trafil domov. A však tvoje slepice sú není Janko Hraško, Mariena. A ty sa nemôžeš takto proti rozhodnutiu polície ešte vkrádať na policajnú stanicu. Vieš, čo by sa stalo, keby k na to dojdu? Ty by si mohla ísť do basy, Mariena. Hasníme rýchlo tie svetlá a poďme domom. Aspoň po zobáčiku si ju pohľadka, moja krásna. Máš šťastie, že tá budova je sama od seba taká ošarpaná, hnusná. Ale prečo sú chudery tie slepice tu? Tak zvieratá potrebujú voľný ľud a to tam musia mať od nich na kompletku obkydané. Presne tak.
Veď to sú sliepky z voľného výbehu. Ale mám také podozrenie, že tí policajti s týma vajcami obchodujú. Není možné, aby požrali toľko vajec sami. Sliepky môžu byť ich, ale vajca sú cudzí majetek. Chudence, musia sa tam ozaj báť? Však jak tam kvíkajú. Kvíkajú? A však hádam tam nemajú aj Jozefkine prasa. Toto sa musí prešetriť. Hneď zajtra zavolám meštanostovi a poviem mu, čo sa tu deje. Á, ja mám nápad. Zeženeme aj papier od doktora. To sa vybaví. Od doktora? No jasné. Aj, že tie sliepky vplývajú na tvoj duchovný stav a že sa bez nich opúšťaš. No a teraz sa všade hovorí o tom psychickom zdraví, sa teraz tak na to strašne dáva taký ten význam. No a tak im povieme, že tí sliepky sú vlastne tvoje terapeutky. No samozrejme, Anča, však ty si jaká múdra. A ako darček dáme doktorovi ešte aj tú knižku. Anča, prosím ťa, keď to budeš toľko listovať, nie, že to umasíš. No dobre, ale najprv si to prečítaj. Dobre? No ale môžem mi to aj potom. Čad.